Nájomníci z reštituovaných bytov musia platiť plné komerčné nájomné z vlastného. My sme vlastne de facto skoro na ulici. Hoci mu zoštátnený pozemok v reštitúcii vrátili, úžitok z neho nemá žiadny. Používajú náš pozemok bezodplatne. Používajú ho už 60 rokov. 14 rokov nemôže stavať na vlastnom pozemku. Jediné, čo môže, je pozerať sa naň. Súkromný majetok mi zablokujú, alebo to je nejaká nová totalita, alebo nechápem. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.